Jeden deň ako sa práve začína. Prišli ste sa otestovať? V tejto časti vás vezmem na testovanie COVID-19. Pozrieme sa na to, koľký z vás sú pozitívni a negatívni. Vyskúšam si pichnúť paličku do nosa a ukážem vám, čo sa skováva v samotnom teste. Nech sa páči, negatívne jeden deň ako sa práve začína. Miško, tak ahoj. Vítam ťa u nás vo firme Event Medical, v ktorej už niekoľko týždňov pracuješ ako pomocník, ako administrátor, a chcel by som ťa teda privítať v kolektíve opäť. A ďakujem. Som rád, že sa rozhodol, že ukážeš, trošku priblížiš prácu našich zdravotníkov, našich administrátorov, ktorí tu robia. A tuto ti odovzdávam takéto vecičky, to budeš potrebovať, to ty poznáš veľmi dobre. Áno. Čiže Tyvek na seba. Tyvek, rúško. FFP3 minimálne. Máš poťahy na nohy, aby sa nám nešmýkal. Poťahy na nohy, vyfasuješ, aby sa nešmýkal. Vnútri vyfasuješ ešte rukavice a nejaký ten štít. Jasne. A môžeš na to, tešíme sa. Dobre, ja som rád, že teraz si túto prácu môžem vyskúšať, alebo teda, nie že vyskúšať, ale vám ju približiť, ako to celé vlastne, čo je všetko za tým, že koľko ľudí sa nachádza na tom odberovom mieste a aký ten proces toho celého vyhodnocovania od samotnej registrácie až po koniec, alebo teda po samotný výsledok, že čo všetko je za tým. Takže poďme na to, nejdeme sa zdržovať, pretože ľudia čakajú, treba toto celé nachystať a treba toto celé vypraviť na ďalšiu platbu testovaním. Tak, šťastný deň. Díky. Sme teda na momke, to ste už pochopili z toho úvodu. Áno, ja tu pracujem momentálne, vyhodnocujem vám testíky, či ste pozitívni alebo nie ste pozitívni. Poviem vám jednu vec, je strašne veľa negatívnych ľudí na Slovensku, ale aj strašne veľa pozitívnych ľudí. No a predtým, ako to celé začína, je taká tá príprava, že ideme to tu teraz pripraviť, aby ľudia vedeli, kde majú stáť. Ideme na to. Dáme si takéto dve zábrany. Tuto to minule vykúsal jeden pozitívny človek. Tak toto mi je každé ráno strašnou záhadou, že ja nejsem schopný si zapamätať, ako tieto zábrany tu proste majú byť. To je pre mňa úplne že tragédia toto. Ale asi takto nejako. Toto by malo byť niekde tu a je to len pre objednané osoby. Výhodou toho, keď sa objednáte, je to, že nemusíte naozaj čakať v rade a maximálne tu strávite 10-15 minút. Ale bohužiaľ stále sa nájdú ľudia, ktorí sa neobjednávajú a prídu len tak na blind. Áno, sem do nášho ticket portálovského odberového miesta Event Medicalu sa dá ísť aj bez objednania na zimný štadión. Prišli ste sa otestovať? Áno, áno. Každý týždeň sme tu. To je dobre, vy ste náš stály zákazník tým pádom. Áno, aj tento pán pred nami. Vy ste si mali pýtať už VIP kartičku. No, tu vonku nám ešte teraz chýba len stolík, kde bude servítky na to, aby ste sa vysmrkali pred odberom. A ešte nám tu chýba dezinfekcia na ruky. Takže to ideme teraz spraviť. Dezinfekce. Tento mech je označený ako infekčný odpad. Je momentálne čistý, čiže môžem ho stále chytať normálne holými rukami. A do tohto vreca sa balia všetky tie tyčinky z vašich výterov, čiže vaše soplíky. A potom sa to musí zviazať, zalepiť páskou celé, aby sa to nedalo len tak ľahko otvoriť. Všetci, čo sem prídu na odber, tak sa musia túto skloniť a túto im takto cez tyčinku vytierame nožteky. Hovorím vám, hovadiny sem sa dávajú iba poradové čísla, aby sme vedeli, ku ktorému číslu máme priradiť ten výtier a ten test, ktorý sme práve spravili. Odbery sa robia normálne tu. A ideme chystať testy, nám si rukavice, nám si overall a ideme na to. Záchranná služba Event Medical Solutions chodí testovať aj mimo týchto odberových miest. Máme k dispozícii niekoľko sanitných vozidiel, ktoré majú špeciálnu úpravu a samozrejme všetky povolenia potrebné od či už hygieny alebo ministerstva zdravotníctva. A chodíme testovať
v rámci tohto mobilného odberového miesta ľudí, ktorí sa v nejakom počte sústredia na jedno miesto, aby nemusel ten počet ľudí sa vlastne chodiť testovať sem. Alebo máme rôznych imobilných pacientov, pacientov, ktorí sa nevedia dostaviť. Taká vec, lebo veľa z vás sa sem chodí sťažovať, alebo príde takých namosúrených, že tu stojí 10 minút v rade a že dokedy to bude ešte trvať a že to je nepríjemné a neviem čo. Tak pre tých, ktorí sa naozaj že chodia len tak proste sem sťažovať, tak odporúčam, aby si navliekli tento nepriedišný a veľmi pohodlný overall, takzvaný Tyvek. A skúsili v ňom byť tých 8 hodín, pretože naozaj sa nemôžeš z toho vyzvieť len tak. Nemôžeš tu chodiť len tak v tom, pretože pracuješ v infekčnom prostredí. Čiže nemôžeš si len tak proste v tom sadnúť a otvoriť si bagetu, hej. A ešte veľmi dobré je, že nestačia jedny rukavice, ale musíš si dať dvoje. Pretože keby sa ti tie jedny náhodou praskli, tak máš stále ešte druhé na ruke. A aby toho nebolo ešte málo, tak ešte tieto rukavice si musíš takto zalepiť. Zapnúť sa úplne, aby si maximum a ešte samozrejme okuliara alebo štít. Ideme chystať teraz tie testy. Toto sú inak veľmi výborné testy, ktoré nakúpila naša vláda. A na to, aby čo najpohodlnejšie spravili proste to pracovanie s tými testami, tak nakúpili také testy, ktoré nie sú vopred pripravené. Čiže ty si musíš takto vybrať tú ampulku, musíš tam nakvapkať presne 10 kvapiek, čo som ja zistil, že vlastne tých 10 kvapiek je po tú prvú rysku. Takže takto si to musíš pekne nachystať. Samozrejme, pred samotným začatím prác sa musíme aj my všetci otestovať. Čiže tí, čo sa chodíte raz za 7 dní testovať, tak to máte ešte veľmi super, pretože my, čo pracujeme na tých momkách, sa musíme testovať každé ráno, keď ideme do práce. A keby vás zaujímalo, že ako ten test vyzerá vnútri, tak ja vám jeden ukážem, dovolím si jeden rozobrať. A vyzerá to takto. Čiže kus plastu, je tam takýto pásik. Spravíme teraz jednu výnimku. Ja si spravím registráciu, celé kolečko. A spravíš si diagnostiku na mne, pod môjim dohľadom. A Marek sa bude tiež pozerať, aby si to vyskúšal, ako to je. A samozrejme, toto doma neskúšajte, pretože naozaj si môžete ublížiť tou paličkou. Aj keď nemá kam inám ísť tá palička ako do toho nosa, ale je tam samozrejme to riziko, že si môžete tou paličkou ublížiť, takže treba to naozaj robiť iba zdravotný personál. Jedinou výhodou týchto testov je, že sú to Siemens nanočipy, čiže tieto maličké kvapky, ktoré tam dávam, to sú vlastne mikroroboti, ktorí sa bohužiaľ ale nedostanú do vášho nosa, lebo tá palička sa v tom namáča až po tom, čo vyšpára vaše soplíky a vaše šušníky. Ľudia, čistite si tie nosa trošku. Naozaj, skúste si ich trošku vyčistiť, veď to je niekedy taký humáč, čo vám vyleze z toho nosa, že to je neuveriteľné. Ďalšia dôležitá vec, keď si vyfúkate, prichádzate sem stále s takto rúškom. Počkáte, až zdravotník povie, že rúško pod nos. Nie takto, ale rúško pod nos, aby ste v prípade z vášho zakašľania alebo keď vás náhodou naplo, alebo neviem čo, tak aby ste stále mali ústa chránené, aby ste neokašali toho zdravotníka. Dobre? Takže poď, do tejto, Marek, do tejto. Nie, do tejto, ne, do tejto. Ideme na spočiaročku, otočíme, o tom bol koniec. Na zdravie. Teraz to prebieha tak, že buď zdravotník, alebo ten administrátor, ktorý je vedľa neho, to takto vymieša v tej vodičke. Následne to podá potom tomu administratívnemu pracovníkovi, čiže mne. Ten dá takýto štupliček a nákvapka 4 kvapky na testík. Ampulku musí hodiť do biologického odpadu. A teraz to pekne vidíte, ako to nabieha. Vidíte, ako to pekne nabieha na ten testík. A keď by zastavili, väčšinou sa stáva, že keď takto to lezie, a prejde to cez to T
A zostane tam červená čiarka, to znamená, že ste pozitívni. Alebo teda, že je tam vysoká pravdepodobnosť, že budete pozitívni. Ak zostane tá prvá čiarka, to znamená, že teda ste vysoko pravdepodobne pozitívni. Ďalej musíme počkať, kým to príde až k tomu C-čku, kde sa musí takisto zobraziť druhá čiarka, to znamená kontrol. A vtedy vieme, že ten test je v poriadku a že naozaj ste pozitívni. Marek, vytrol si ma vynikajúco. Nie je našťastie negatívne. Odbery samotné môže vykonávať iba odborne spôsobilá osoba, a to sú lekári, záchranári a sestry, praktické sestry, študenti len pod dohľadom zdravotníckeho pracovníka. Nemôže to vykonávať hocikto, sám si to vyskúšal, nie je to jednoduché. Vykonávajú to osoby, ktoré sú vyštudované v odbore a majú odpraxované nejaké tie hodiny na oddeleniach. Tak ako som vám slúbil, dnes si aj ja reálne vyskúšať teraz vytreť, alebo teda spraviť odber. A pre tých, ktorí si myslia, že tá palička ide takto hore a že to je do mozgu až, ako hovoríte, alebo niektorí povedia, že až do plúc ste mi to pichli, tak nejde to ani hore, ani do plúc, ide to do nosohltanu, správne to hovorím. A ide tá palička vlastne na zadnú stenu nosohltanu, čiže sem sa musí dotknúť tá palička. Preto ide tak hlboko, aby bol ten odber vykonaný správne, aby bol vykonaný naozaj tak, ako má byť, a aby ten test, aby ten výsledok ste mali relevantný a naozaj sný. Správne som povedal? Správne si povedal. Ja ti len takú malú radu. Keď pôjdeš dovnútra, ideš trošku zo spodu, aby si vošiel do nosa a potom už pôjdeš rovno, dobre? OK. Takže len nejaký centimetr, dva rovno. A ide sa po túto risku, Marek, hej? Dobre, teda snažím sa ísť po tú risku. Môže nastať, že musím, hej? Dobrá rada pre ľudí, keď si dávajú dole respirátor alebo rúško, tak tesne pod nos, aby si ho nechali na ústach, aby nekašľali potom na toho nášho zdravotníka. Do ktorej dierky? Do ktorej len chceš, Miško. Ja sa teraz reálne bojím, aby som ti neublížil. Ešte ďalej. A teraz som narazil. Normálne som to cítil. Potočil som. A hotovo. Teraz to následne dávame do ampulky, ktorá sa musí zamiešať. Takže poďte sem ďalej. Máme ampulku, ktorá je presne 10 kvapiek. A musíte to tam takto vymiešať a aj trošku stlačiť, že? Aby sa to takzvané tí malí koronkovia a covidkovia vyžmýkali v tej vodičke. Paličku vyberieme, dáme si štuplík, kolegynka nachystá testík a nakvapká to, čo som vám robil ja. A ideme ďalej, lebo už ľudia zase vonku čakajú. Lístoček mi dajete sem, dobrý deň prajem. Dôležitá vec teraz, napísať si na testík číslo a napísať si tam čas. Máme presne 8:00, ampulka. Máme toto v okienku. Normálne to ide rýchlejšie, ale teda som dneska jemne spomalený. No poviem vám, že s týmito testami to je naozaj veľká otrava, pretože mali sme tu testy, ktoré boli už takto nachystané a tie ampulky boli nakvapkané, čo je o mnoho rýchlejšie, pretože naozaj zdržovať sa pri tom testovaní ešte týmto je naozaj komplikované. Čiže táto celá rada týchto ľudí sú negatívni. 4 modrá, po 4 modrá a po 5 žltá, negatívne všetko. Marek, prosím ťa, ja som si všimol túto, že vychádza nám jeden test pozitívny, prosím ťa, vedeli by sme to hneď skontrolovať, aby sme poslali tomu človeku prípadne hneď SMS-ku, nech zbytočne nechodí nikde von. Vidíš, vyšlo už aj C-čko ako kontrol, T-čko je krásne vysvietené celé, takže je to pozitívny test. Takto vyzerá pozitívny test. My si teraz musíme vymeniť rukavice a musíme si vydezinfikovať priestor, aby sme mohli pokračovať ďalej. Čiže rukavice musia ísť dole. Číslo 18 žltý je pozitív. Dobre? Číslo 18 žltý pozitív. Poslať hneď SMS-ku, prosím. Základné zásady pri odberoch. Dezinfikovať rukavice pri každom pacientovi. Zdravotník si musí tie rukavice meniť pri každom pozitívnom. Vystriekať seba aj toho kolegu, ktorý je momentálne pri ňom. Samozrejme, ochranné pracovné prostriedky musia byť vždy čisté, nezávadné. A teda nemôžeme nakaziť ďalšieho človeka, ktorý príde. Aj toto sa stáva, že test vám vyjde takýto invalidný, že vlastne nenatečie vôbec. A tým pádom musíme tých ľudí doslova obťažovať, aby prišli ešte raz, alebo teda ich poprosiť, aby prišli, aby sa vytreli ešte raz, aby sme mohli ten test regulárne vyhodnotiť. No. Romy, poď, ja ťa držím.
A pozrite sa, takto sa to profesionálne... Neboj sa. Až po čiarku. Hotovo. Zvládla si to? Jaký je Marek? Ďakujem veľmi pekne. Dojata. Ďalší prosím. Dobrý deň. Dobrý. Toto je kamarát Matúš. Rúško cez ústa. Keby si náhodou kašľal, tak vieš, musíš byť... Pekne po čiarku. Ďakujem. Dovidenia. Víte, aj takéto veci sa dejú, že jednoducho pán povie zdravotníkovi, že mu je vyslovene takto. A samozrejme potom zdravotný personál odmietne spraviť test. A musíme volať políciu alebo jednoducho nejako to takto vyrieši. Že prosím, chovajte sa naozaj slušne, tí zdravotiaci naozaj vám nejdu ubližovať, ani vám nechcú proste nejako vás, neviem čo vám spraviť v tom nose. Jednoducho chcú vám spraviť výter, chcú vám spraviť ten odber a chcú vám vyhodnotiť ten test následne na to, či ste negatívne alebo pozitívne. Antigénové testy sú spoľahlivé na toľko, koľko teda zaručuje ten výrobca. Každý samozrejme test má svoju nejakú odchýlku, ktorá je nejakým spôsobom štatisticky daná, ale podľa mňa sú tie testy spoľahlivé. Takže máme tu pani, ktorá nie je zaregistrovaná v systéme NCZI, čiže e-zdravie. Čiže ideme najskôr nahodiť do systému. Vy si potom počkajte na certifikát, pani. Dobre, vypíšem vám certifikát, dostanete aj certifikát. Dobre. A viete mi povedať poštové smerové číslo do Marianky? 9. Nech sa vám páči. Môžete ísť vedľa na odber, dobre? Dáme mu číselko. A pošleme pána na odber. Nech sa páči. Ďakujem. Ďalší prosím. No a keď tu nikoho nemáte, tak nemáte prestávku, pretože musíte nahadzovať zase výsledky, takže... Po 25 žltý negatívny, čiže mám celú stranu negatívnych. Tu máme pána, ktorý vyšiel pozitívny, tak sme si tam zaznačili písmenko P ako pozitív. Týmto ľuďom sa vždy prioritne posiela hnedé SMS-ka a takisto sa nahlasujú na tzv. International System COVID, alebo teda do slovenského systému sa nahlasia, že sú pozitívni do štatistík, aby teda ho vedel Úrad verejného zdravotníctva toho človeka následne kontaktovať a nariadiť mu teda povinnú 14-dňovú karanténu, ktorú je potrebné inak dodržiavať. A keď vám raz nariadia 14-dňovú karanténu, tak častokrát sa deje to, že si prídete na druhý deň alebo na tretí deň, len tak overíte, či ste ešte stále pozitívni. Áno, ste 14 dní ste naozaj pozitívni a za to, keď si prídete takto sem overiť, že či ste alebo nie ste znova pozitívni, môžete dostať naozaj veľmi masnú pokutu. A zároveň môžete sa ocitnúť aj v celé predbežné zadržania. Je to naozaj trestný čin, lebo je to všeobecné ohrozovanie nákazlivou chorobou. Čiže môžete si naozaj zavariť. Ale naopak je aj veľa zodpovedných, takže tým tlieskam. Nemáme tu stále nikoho, tak ideme posielať SMS-ky. Čo sa týka počtu testov odobratých v tomto odberovom mieste, nedávno sme robili takú malú štatistiku, ale zahrnuli sme tam všetky odberové miesta dokopy, tak by som si dovolil odhadom nejakých medzi 30-40 tisíc odberov na tomto jednom odberovom mieste, na ktorom si ty bol. Záver služby prebieha následovne. Vystriekať komplet celý oblek, otočka a teraz to pekne do infekčného odpadu sa zabalí, rukavice ako posledné a následne si vydezinfikujeme ruky. Postriekame stoly. Teraz sa musí toto celé komplet takto postriekať. Aj s budíkom, so všetkými vecami, ktoré sú tu vrátane mojich okuliarov. Tak. Aby ste si nemysleli, že to je len o tomto vydezinfikovaní, vnútorný priestor sa musí kompletne vyžiariť. Čiže keď sa všetko spráce a všetci dorobia to, čo majú, tak sa musí potom ešte následne jedna aj druhá miestnosť UVC žiaričom. 15 minút každá miestnosť zvlášť sa musí ešte vyžiariť. Veci pobalené a ideme žiariť. Ak by som vám dneska zhodnotil, Miša, ako tu dneska mu to išlo, tak by som povedal, že celkom dobre, už tu robíte sa nejaký piatok, ale ešte trošku potrénuj a bude na tom perfektne. Juhu!
Tak a máme za sebou ďalší diel, jeden deň ako dnes, ako pracovník na MOMKE. Videli ste, že taká práca v takomto infekčnom prostredí nie je úplne jednoduchá ani pre samotného administrátora. Či už je to pri testovaní samotnom, kde vyhodnocuje testy, alebo teda kvapka na terčiky, odbery, ktoré vykoná zdravotný personál, alebo či už je za počítačom a registruje vás na to, aby ste sa mohli ísť dať otestovať. Ďakujem, že ste to pozerali. Majte sa krásne, dávajte si na seba pozor a vyhýbajte sa korone. Čauko.